Ďakujem, vítajte. Mám tam viac ako 80 slajdov, takže nádych a vydýchnete, keď skončím. A začnem takým jednoduchým príbehom. Je piatok večer, som po práci, máme dve malé deti, manželka sedí tuto v publiku. A bol to náročný deň, veľa sa toho udialo, ešte aj v práci toho bolo veľa a toto mi piplo do môjho inboxu, čo mám na Yahoo. Áno, ešte aj také mailboxy niekto používa. No ja na to pozerám, že Netflix, prosím, updatenite svoje payment details. To sa mi zdalo divné, ešte, že mi končí servis, keď som ho deň predtým zaplatil. A tak akože v tej celej tom návale, v tej únave, tak moja prvá reakcia bola, že klik. V sekunde, keď som na to klikol, tak mi zaplo, lebo toto robím ako moju prácu a hneď mi došlo, že to bola chyba. Takže moja prvá reakcia bola, že OK, tak urobil si somarinu, ani som to neotvoril, hneď som zatvoril tú kartu a išiel som do toho, vymenil som si heslo do tejto schránky, updateol som si dvojfaktor a napísal som kolegom z roboty, zo SOKu, ktorí sa starajú o to, že keď máme nejaký incident, že čo mám robiť a povedali mi, že vymeníš si heslo, takže ďalšie 2 hodiny som mal prácu. Piatok večer to chcete. Čo som tým chcel povedať? Ja to robím, ja sa týmto zaoberám každý jeden boží deň, vidím takýchto vecí milión a napriek tomu, keď som unavený, keď som vyčerpaný, keď robím proste, trafiam a zrovna svojím scenárom, tak aj mne sa stane takáto vec. Čiže vôbec sa za to nikto nikdy nehambíte, že sa vám takáto vec stane, že urobíte chybu, že sa necháte takto oklamať. A začínam to tým aj preto, lebo phishing je jedna z takých tém, o ktorej všetci viete, všetci ste to už počuli, je to nejaký e-mail, ktorý vám príde, na niečo kliknete a odovzdáte svoje údaje. Znie to hrozne banálne, hrozne nudne, ale čo je fakt je, že tretina vecí, ktoré vidíme, ktoré zablokuje náš bezpečnostný produkt u našich zákazníkov, je stále phishing. Že je to jedna z najčastejších, ak nie najčastejšia hrozba, minimálne na Slovensku je to najčastejšia detekcia, ktorú vidíme. To všetko ostatné bývajú nejaké trojské kone alebo nejaké iné hrozby, do toho teraz zbytočne nepôjdem. Kedysi e-maily phishingového charakteru vyzerali tak, že drahoušek zákazník, prosím, vložte nám tohle a s krkolom na slovenčino-čeština, ktorá si od vás niečo vyžiadala. No dneska to už tak nevyzerá, dneska je to oveľa kvalitnejšie. Niečo, čo vyzerá ako DocuSign, niečo, čo ste určite použili, ak robíte v nejakej väčšej firme na podpisovanie dokumentov. Vyzerá veľmi dôveryhodne, je tam správne logo, všetko je tak, jak má byť. Alebo vám príde od Apple nejaká faktúra, že treba niečo potvrdiť. OK, vyzerá to, je tam logo, vyzerá to dizajnovo takisto, jak má vyzerať každý e-mail od Apple. Neviem, koľký ste tu vo Všeobecnej zdravotnej poisťovni, nemusíte ukazovať rukami, nemusíte sa hanbiť. A tiež keď vám Všeobecká napíše, že pošlem vám 480 eur, no koho by to nezaujalo? Nechcete 480 eur? Jasné, že chcete. Tak kliknite chcete potvrdiť vyplatenie, dáte im tam účet, dáte im tam kreditnú kartu, lebo to potrebujú, už teraz sa dajú peniaze vracať, takže si pipnete mobilík, takže veľmi podobná záležitosť na internete. No a mali sme nedávno taký veľmi pekný prípad, aj sme ho medializovali, ZSE. Vyzeralo to ako faktúra, prišiel mail, ktorý vyzeral presne ako e-mail od ZSE, ktorý dostanete. Máte tam meno zákazníka, ktoré v tom prípade sedelo. Máte tam nejakú sumu na úhradu, dátum na zaplatenie. Čiže, dobre, prvé veci, ktoré si pozriete, áno, je tam moje meno, dokonca je to akože napísané rozumiteľnou slovenčinou, žiadne preklepy, hlúposti. A idete ďalej. Sú to nejaké účty, to budú určite podvodné účty. Nie, naozaj sú to účty ZSE. OK. Tak zaplatiť online, tam to moc nevidíte, ale dole je gombík, tak čeknite, že či akože nekliknete, postavíte sa na to, ukáže vám to nejaký link, všetko vyzerá OK. A idete ďalej, je tam nejaká reklama, zase má túto reklamu, je real. Kde je podvod? Podvod bol v tom, že tomuto bola priložená PDF faktúra. PDF faktúra bola ale pdf.zip. Čiže tá príloha, keď ste si ju stiahli, tak zase, keď ste to otvorili, vyzeralo, že vnútri je PDF-ko. Nebolo to PDF-ko, bol to JavaScript, spustiteľný súbor. Stiahnete, pustíte, bum. A tam sa začína niečo diať na vašom počítači, začínajú sa kradnúť heslá, začína sa stiahovať čokoľvek, čo máte zaujímavé na kryptopeňaženke a všetko možné podobné. A ešte všetko sa to deje v čase, kedy sa vypláca energopomoc. Kto nedostal šek? Dobre. A jeden, ktorý nedostal šek? Pri podvodoch ešte určite ste počuli o nigerijských princoch. Toto je taká verzia z 2023, mal 267 miliónov, ktoré potreboval niekde udať, tak ja som vhodná osoba, aby som to spravil, tak mi to prišlo. Nie sú tam úplne dokonalé veci, niektoré tam úplne nesedia, nejaké medzery zbytočné, neviem, vymyslené mená, čiže asi by ste na to prišli, že to neúplne sedí.
dneska sa posunuli, už to není nigerijský princ, to je už moc ďaleko, to už by ste tomu neverili, viete, že nigerijskí princovia také veci nerobia. Takže teraz chodí ukrajinský military officer, ktorý vám posiela peniaze. Čiže mám nejakú financial matter, ktorú neviem ošetriť v Európe a chcem to urobiť cez vás. Čiže tam sme sa tiež posunuli, scenáre sa menia, sú bližšie k nám. No a teda, keď som tu rozprával o tom, že phishingové útoky vidíme ako jednu z najčastejších hrozieb, tak nech aj neklamem, nech aj nejaká štatistika. Medziročne to vyzeralo fajn a potom na konci roka sa nám to celkom akože rozbehlo. A áno, vyzerá to ako slovenské HDP, lieta to hore-dole, barziak, ale to v podstate znamená, že sú nejaké konkrétne kampane zamierené na náš región, či už na Slovensku alebo na celú V4, vidíme to také krížom krážom, keďže sme malý trh a asi až nie je taký zaujímavý. Globálne ten trend je trošku blbší, plus 3% medziročne a na konci roka to išlo až o 34% hore. Odhadujeme, nevieme to z tých čísel povedať, ale odhadujeme, že umelá inteligencia je v hre. SMS-ky. Kto dostal už falošnú SMS-ku od vašej doručovateľskej služby? Veľa rúk, dobre, všetci dostali. Alebo od banky. A niekedy sú dokonca takí zákerní, že vám to spadne naozaj do schránky, kde máte správy od DPDčka, lebo to sa dá v podstate iba cez SMS-kovú bránu na nete nahodíte, že je to DPD a ono sa vám to naozaj hodí do tej schránky. Takisto to môže padnúť k SLSP, Tatra banke a podobne. A my si potom lámeme hlavy, že jak vám vysvetliť, že prečo je to v tej schránke. No, je to tam, lebo vedia, ako vyzerá ten e-mail originálne. Netflix, to som tam len dal, aby ste videli, že aj SMS-kami to chodí. Všeobecná zdravotná poisťovňa takisto posiela. V tomto prípade to bolo už preklik samozrejme na mobile a pýtajú od vás číslo kreditnej karty, je to bezpečné, taký kryptogram. A najviac ma na tom baví, že zaplatiť prepravné náklady. Kurňa, čo mi to tá všeobecná zdravotná chce poslať? To je nejaká doručovateľská služba teraz, alebo že čo? Majú nejakú novú záležitosť? Tak si môže vybrať, či pošta alebo UPS mi to pošle a môžem pokračovať v platbe. Ďalší pekný príklad z týchto smishingov, ten bol nedávno, smishing, lebo SMS phishing. Prišiel taká pekná správa, hrozne bola dlhá, to bolo prvé prekvapenie, že málo kedy sú také dlhé tie správy. A druhá, že to prišlo plus 6.3. Vie niekto, čo to je za predvoľba? Ja si už nepamätám, či nejaké Belgicko alebo volačo. Keď viete, zakričte, keď nie, tak ideme ďalej. Nikto nevie. Dobre, pozeráte sa ďalej, text kľudný, je tam niečo o tom, že ste prekročili ste rýchlosť, musíte do 48 hodín od tohto oznámenia ísť na nejakú stránku. Oficiálny portál nim2tv.sk.com/sk. To je ktoré ministerstvo? Ministerstvo vnútra. Nečakal som, ale dobre, OK. Evidujeme nezaplatenú dopravnú pokutu viazanú na vaše vozidlo, dole zadajte evidenčné číslo, je tam formulár, kde si napíšete evidenčné číslo, potom si vypýtajú kreditnú kartu, aby ste to zaplatili a už ste zase v celom tom kolobehu. Aby som ešte neskončil, tak akože tá správa pokračuje a aby ste si nepovedali, že to je nejaká blbosť, tak vás ešte budú strašiť, že keď to nespravíte dostatočne rýchlo, tak ešte sa to môže zhoršiť, právne následky, bla, čiže vás vystrašia. No a na konci povedia, že ak teda chcete s tou správou nejako interagovať, kliknúť napríklad na ten link, lebo on nefunguje na vašom telefóne sám od seba, keď príde, tak pošlite číslo 1. To je taká nová security vec na väčšine nových mobilov, že keď neodpovedáte, nie je to známe číslo a neodpovedali ste na tú správu, tak vlastne neviete na nič kliknúť, nič nefunguje v tej správe. Ak pošlete číslo 1, tak zrazu už ste v komunikácii a zrazu tie linky začnú fungovať a viete sa preklikávať. A teda to ministerstvo takých liniek sme videli asi 20 na Slovensku, 20 v Maďarsku, 30 v Rakúsku, niektoré sa tvarili ako známky na diaľnicu, iné boli presne takéto nejaké podvodné pokuty, čiže ono sa to rôzne mení. Kto si už naskenoval nejaký QR kód, odkedy ste na pohode? Celkom dosť. Niektorí aj u nás v ESET zóne? Nie, interná bezpečnosť nechcela, aby sme robili túto nejaké testy, takže nič také, nebojte sa. Ale teda tých scenárov je hodne, kde sa to používa. Napríklad parkovací automat. Prídete, štandardne vo veľkých mestách to máte nalepené na tej budke, naskenujete si, môžete si stiahnuť nejakú aplikáciu, alebo je tam rovno platobná brána, pri hlavne charging point, to nejaké nabíjacie stanice pre elektromobily, tak tam je normálne priamo platba. Ak to prelepíte iným QR kódom, kde je falošná platba, no tak ak si to nikto nevšimne, nezoškrabe to tam odtiaľ, tak si vlastne neuvedomíte, že ste si načítali niečo nesprávne. Chodí to aj e-mailom, SMS-kami, to je taká bežná nuda. A krásne je, že na Slovensku už sme mali aj falošné pokuty.
to, čo vám napríklad v Bratislave nacapia na okno, že ste zaparkovali niekde, kde nemáte, tak už boli falošné pokuty od mestskej polície, kde si zase naskenujete QR kód, zaplatíte pokutu, ktorá neexistuje, ktorá vás nejakým spôsobom nemohla trafiť. Je toho veľa? Tak celosvetovo nám to skočilo 255%, aj keď nevidíte úplne na tých číslach, ale nie je to úplne tak, my nemáme celý pol rok, lebo až minulý rok sme si oddelili tú detekciu, aby sme videli štatistiky. Nás častejšie zaujíma, ako vás ochrániť a nie, či to máme v štatistike ako oddelené číselko 25, ktoré potom vieme odreportovať do médií, ale potom príde niekto z PR a povie nám, ako Peťo, a povie nám, že to by rád mal v tlačovej správe, tak si to oddelíme a potom máme takéto pekné štatistiky. Vidíte, že bol jedna veľká kampaň, ktorá to dozdvihla na Slovensku v rovnakom období. My sme skočili o 420%, ale keď vám to vyzerá ako EKG umierajúceho človeka, tak jeden takýto výskok to celkom akože posunie. Prečo QR kódy fungujú? Ľudia sú menej opatrní, lebo je to na telefóne. Na telefóne častokrát nemáme antivírák a zložitejšia detekcia znamená, že niektoré bezpečnostné riešenia aj na telefóne nemusia ten QR kód odhaliť, lebo to není priamo link. Vy ho musíte vedieť načítať, spracovať na nejakom backendovom systéme a vrátiť človeku, že toto je problém. Čiže nie všetci to vedia detekovať. Nehovorím, že my nie, máme na to štatistiku, takže asi áno. Ako sa chrániť pred phishingom? Všade mať nejaké bezpečnostné riešenie. Týmto nekončí prezentácia, to sme prvý blok skončili, ešte toho bude hodne. Zastavte sa predtým, než čokoľvek naskenujete alebo kliknete, to skenovanie zdôrazňujem. Skontrolujte si ten zobrazený odkaz, to viete sa postaviť napríklad v e-maile na to a dole sa vám zobrazí linka, kam to vedie. Ak to vyzerá divno, nimv2tv.sk, barčo, tak tam nechoďte. A overte si dôveryhodnosť správy, ak to je naozaj že nejaké ministerstvo, tak potom sa viete dostať na oficiálnu stránku. Častokrát narazíte na upozornenie, že takéto podvody sa dejú práve teraz. Bazarové podvody. Ďalšia vec. Kto už predával niečo na Bazoši, Vintide, hoci kde takýmto? Dobre, veľa rúk hore. A už vás niekto oklamal, keď ste tam niečo chceli predať? Áno, aj tu už máme viacej rúk. No, myslím, že ten scenár viacerí poznáte a keď aj nie, tak len to preletím. V zásade máte zavesenú nejakú haraburdu z domu, ktorej sa chcete zbaviť. Niekto sa vám ozve, že ešte to predávate, v akom je to stave, popýta sa vás, to slovenčina je v pohode, nie sú tam žiadne preklepy. A teda povie, že aj on ten tovar od vás odkúpi, ale nie je z Bratislavy, nie je z vášho mesta, tak musíte na to použiť nejakú doručovateľskú službu. Ale nebojte sa, je to super jednoduché, ja mám na to mám taký link, ktorý vám pošlem, to už je normálne vybavená zásielka, len príde kuriér to vyzdvihnúť. Kliknete na to a musíte zaplatiť, aby ten kuriér prišiel. Čiže vy zaplatíte za kuriéra niekomu, kto si chce od vás niečo kúpiť. Je to blbosť? Je, ale keď sa ponáhľate, urobíte aj takú chybu. No a na konci dňa vlastne tam je to klamstvo, že jednak zaplatíte a ešte prídete aj o číslo kreditnej karty. Ako to funguje? Toto vyzerá hrozne ako, že niekto sedí za klávesnicou a píše vám. V skutočnosti to je automatizovaná záležitosť, my to voláme telekopie. A prečo to tak voláme? Lebo oni nás volajú, že sme mamuti. V ruštine, keď ste mamut, tak ste ten sprostý, ktorého okradli. A keď my sme mamuti, tak oni môžu byť neandertálci. A to, čo používajú ten nástroj, tak to je nejaká kopie a funguje to na Telegrame. Voilà, telekopie. To je náš názov našich výskumníkov. Ako to vyzerá? A pre predstavu, ja mám naozaj, že video, kolega sa im tam nabúral, aby videl, že ako to celé majú spravené. Toto je ten už bot. Ono je to automatizované, čiže on si vlastne klikne, že chce urobiť falošný inzerát, čiže si vykliká, že ktorú chce krajinu, vidíte, výber je celkom bohatý, takže chce to dať, myslím, že to dal Gruzínsko. A poviete, že to chcete na Vinted a bude to nejaký tento inzerát, ktorý existuje. Tam nie je vidieť tá URL linka, ale on si ju tam vlastne vykopíruje. No a na konci mu to vlastne z toho linku vygeneruje falošnú stránku, ktorú vám on pošle. Tá falošná stránka, vidíte, tam má normálne, akože má na to linky, ktorú posiela, vie to manažovať, dokonca aj v tom zabudované akože četové okno, cez ktoré si s vami píše. A majú tam dokonca zabudovanú takú srandu, že keď napíše v azbuke, tak ho to zablokuje, nepustí mu to tú správu, aby sa neprezradil. Čiže musí to mať v latinke, aby to proste prešlo vôbec cez ten systém. A takýchto botov je X. Čiže toto používa X skupín, desiatky skupín na, nechcem to nazvať dark web, lebo oni nie sú na dark webe, to je proste len organizovaná skupina zločincov. A oni sa dokonca pretekajú, oni majú súťaže, kto viacej, to je jak multilevel marketing. Oni sa proste pretekajú, kto viacej nakradne a ten dostane za to potom prémie. A na konci to od vás vypýta samozrejme údaje. Funguje to všade možne.
Čo zdôrazním je Booking a Airbnb, tam sa to pridalo tak neskôr trošku, pri tých ostatných sme to videli dlhodobo. Ten Booking som vypichol z jedného dôvodu. Bol teraz totižto taký lík a oni to dosť využívajú. Z toho líku totižto dokázali získať údaje o tom, že kde ste si vy konkrétne bookli nejaké ubytovanie, presný hotel, presný dátum, presná suma a ozvú sa vám, že neprešla nám platba. Potrebujeme, aby ste nám to doplatili. Nejaká random adresa na WhatsAppe, ale to môže byť manažér nejakého účtu, takže vy vlastne neviete, či je to niečo spojené s tým hotelom a povedia vám presne ten správny termín, sumu, všetko. OK, sme tu, chceme vám pomôcť, presmerujeme vás na stránku, kde to môžete zaplatiť, vyzerá to ako Booking. Jasné, vyklikám si tam svoje číslo karty, všetko, potvrdím a zaplatím druhýkrát, ale podvodníkom. A bohužiaľ funguje to preto, lebo je to naozaj presne na ten váš prípad. Je to tak cielené, že konkrétne vedia, čo ste si vy objednali. Čiže, keď sa bavíme o bazárových podvodoch, neopúšťajte platformu. Aj keď vás neviem ako presviečajú, nechoďte na WhatsApp, nechoďte s nimi na Messenger, nebavte sa s nimi mimo Bookingu, nebavte sa s nimi mimo Vintidu. Bázoš to bohužiaľ má tak, že vás pošle na e-mail, ale ako odporúčam radšej lepšie platformy, ktoré to lepšie robia. A odozdávajte tovar osobne alebo na dobierku si ho berte, platte cez platformu a hlavne si preverujte, s kým robíte biznis. Lebo to sú ľudia, ktorí majú nejakú reputáciu, na tom internete si to častokrát viete vygoogliť, že tento človek je podvodník. Ak vám ponúkajú jednoduchú dopravu, dobrú cenu, neviem čo, tak bacha na to, lebo to sú tiež častokrát podvodná taktika, že je to niečo atraktívne. A bezpečnostné riešenie to tam musí byť. A keď vás presmerovávajú na nejaké linky, no ak máte antivírák, tak vás zablokujeme a nedostanete sa na tú škodlivú linku. Deepfake podvody. Dostávame sa k Pellegrinimu. A na sociálnych sieťach si to určite všimli, existuje tam toho dosť a vám vybehne takáto nejaká reklama. To je taká už dosť staršie dáta, ja som to len ako keby už nevyťahoval tie novšie. Tam sú ešte dokonca aj smiešné tie texty s nejakými preklepmi, dneska to už naozaj býva lepšie prepracované, alebo tam nie je nič. Smeruje to na Aktuality.sk. OK, kliknete na to a dostanete sa na falošný web Aktualit. Ten už som odstránil, lebo na konci dňa sa dostávate ešte potom na inú platformu, kde si to od vás vypýta údaje. Totižto na tom článku na Aktualitách je, že Peter Pellegrini super tajomstvo prezradil. Je tu nejaká krásna nová AI platforma, ktorá vám zarobí super veľa peňazí. Stačí sa prihlásiť a je tam proste nekonečný rozhovor s Pellegrinim, ktorý vám to vychváli do nebies. Prekliknete sa tam a na konci si to od vás vypýta kontaktné údaje. Ukáže vám to nejakú krásnu platformu, AI-driven, všetko, umelá inteligencia vie presne, kedy predať, zarobí vám strašne veľa peňazí a ešte sú tam aj ľudia z toho celý vyšťastnení a vám to tam chvália. Potom, čo príde, odovzdali ste svoje telefónne číslo. Váš telefón začne zvoniť, zavolá niekto v miestnom jazyku, čiže hovorí po slovensky, po česky. Predtým to boli niekedy aj Ukrajinci, teraz už je to menej, ale je to možno aj preto, že sa viackrát už podarilo rozbiť gangy, ktoré tie call centra vedú. Dávajú nejaké dobré rady investičné, individuálne poradenstvo, stačí vám len 250 € a my vám zarobíme 5 000 za týždeň, 10 000 za týždeň. A potom, keď akože sa nechytáte, ale máte potenciál, tak oni vám budú volať aj 30 krát za deň. Vieme, lebo kolega Pentester to sa prihlásil, tváril sa, že chce zainvestovať a potom tu pani naťahoval, chuďatko jej povedal, že jej dá 1 000 000, ale len v hotovosti a ona vymýšľala, jak si príde pre tie peniaze a nepodarilo sa jej to nejako vymyslieť. No a je občas citové vydieranie, že ja tu sedím do večera kvôli vám, ale bohužiaľ proste sa mi to nedarí uzavrieť tento biznis s vami. A prípadne vás ešte niekedy odkážu na platformu, kde to strašne dobre zarába, ale keď si chcete vybrať peniaze, zrazu zmiznú, neviete sa k ničomu dostať. Peniaze stále zarábajú, ale peniaze neexistujú. Nemáte si ich odkiaľ vybrať. No. Volám sa Peter Pellegrini a mal som tu česť byť novozvoleným prezidentom Slovenskej republiky. Dnes to vyzeralo tak. Sa na vás obraciam s dôležitou správou, ktorá môže výrazne ovplyvniť vaše životy a budúcnosť našej krajiny. Žijeme v ére zmien a víziev, v ktorej sa finančná stabilita a možnosť rastu stali. Osobne som rozhodol, že skôr, než tento systém niekomu odporúčime, musíme ho otestovať výhradne z vlastných peňazí. O čo tam išlo je, že je oveľa kvalitnejší, je to synchronizované audio-video, je to naozaj vec, ktorú už ťažšie rozoznáte, lebo ten deepfake sa skvalitnil. Pridali aj nové aktuálnejšie témy, tie kampane sú cielené, využívajú nástroje sociálnych sietí, aby to presne na vás zacielili a keď ste nie zo správnej krajiny, ani sa vám to nezobrazí. Tiež využívajú napríklad na zbieranie údajov nie svojej stránky, ale majú normálne formulár na sociálnej sieti, ktorý je legitímny a bežne tak firmy zbierajú údaje.
Toto sú čísla tejto hrozby, my ju voláme no money, lebo no money, no problem. Máme kreatívnych výskumníkov. Tak na Slovensku vidíte, že bol ten trend trochu divokejší predtým. Teraz síce tie čísla vyzerajú, že klesajú, ale to je skôr štatistická odchýlka dole, ale ako keby ten trend tam pretrváva. Vidíte ale, že ku koncu roka sa nám to trošku zlepšilo. Celosvetovo platí to isté, čiže darí sa niektoré veci na tom rozbíjať, darí sa aj napríklad Meta, čo nerád hovorím, ale aj v niektorých veciach občas vedia zabrať, keď už to začne byť problém, tak trošku vylepšili ako keby detekciu týchto podvodov. Napriek tomu vieme, že na tom zarábajú desiatky miliárd, aby som neklamal, na veľké peniaze, ktoré na konci dňa vlastne z tých podvodov vedia, že sú z nejakých zvláštnych zdrojov tie peniaze, ale tvária sa, že je to v poriadku, lebo treba zarobiť. A toto je vlastne v rámci našich detekcií, zablokovali sme len za minulý rok 72 000 takých podvodných linkov, ktoré vedú na stránky, čo som vám ukázal. Česko, Japonsko, Slovensko sú top 3. Čiže naozaj vidíme toho dosť veľa aj v našom regióne. A teda my sme tu síce doma, je to aj preto, ale vidíte, že Japonsko nám tam napríklad figuruje veľmi vysoko. Čo je ešte zaujímavé, ja som tam spomínal, že niektoré nové trendy, no tak vidíme, že tie stránky častokrát generujú s umelou inteligenciou. Ako to vieme, alebo tušíme, pozrite sa do kódu stránky a sú tam nejaké emotikony alebo nejaké checkmarks, to žiadny lucidný človek neurobí. Prečo by to tam dal? Akože to si napíše naozaj umelá inteligencia, len bot si tam dáva takéto značky. A niekedy sa im to aj úplne nepodarí. Skúste hádať, že prečo som to označil. Len málo kto to vie, ale skoro som skončila s invaliditou alebo dokonca zomrela. Pred 3 rokmi ma začala strašne bolieť hlava, mala som dýchavičnosť a môj tlak sa začal... Máte niekto tip, že prečo som to dal za fail? Presne tak. Helenka úplne tak dobre po slovensky nerozpráva. Čiže dobrá slovenčina, ale nesprávny respondent. Ako sa tomu vyhnúť? No, keď niečo znie príliš dobre, nebude to pravda. Keď vám niekto telefonuje, tlačí na vás, radšej si dajte odstup, položte telefón. Keď je to niečo dôležité, zavolajú vám znova. Prípadne sa s niekým poradte, kto by o tom niečo mohol vedieť. Nátlaky, buzzwordy, také niečo zaujímavé, čo ste už počuli, umelá inteligencia, deepfakeová reklama, to všetko sú akože nástroje, ako to k vám dostať. No a samozrejme, môžete to nahlásiť platforme, či to pomáha, je druhá otázka. Bezpečnostné riešenie zase vás môže zablokovať predtým, aby ste sa tam dostali. No a teraz mám super test pre vás. Či viete rozoznať umelú inteligenciu? A ideme sa zahrať. Čiže kto si myslí, že toto je ozajstné? Modré ozajstné. Kto si myslí, že ružové je ozajstné? A ten zvyšok nemá názor? Ružové je vymyslené. Môžete sa zatlískať, kto sa trafil? Dobre. Mačky, lebo zvieratka majú všetci radi. Jak koniec jojkarských správ. Je mačka, ktorá zýva, skutočná? Ruka hore, kto si myslí, že je skutočná? Mačka, čo sa olizuje, je skutočná? Tento raz si myslím, že dali správne. Ten jazyk je naozaj, to je kolegyňina mačka, vieme, že to je ozajstná fotka. Ružový kabát by ste si kúpili? Kto by si kúpil ružový kabát, lebo existuje? Nie, lebo sa vám páči, ale lebo existuje. Dobre, bolo tak pomenej. Kto by si kúpil... pardon, som to prezradil. Ktorý šalát by ste si dali? Dali by ste si šalát na elipsa? Asi, dúfam. Bol tu vedátor predo mnou, dúfam, to by bola hanba. Kto by si dal ten šalát? Dobre, a tento šalát, ten na okrúhlom? Takže tu si dali 50-50. Viem, lebo tento robila moja mama, takže a je to na synovú oslavu, takže áno, ten je skutočný, tento nie. Môžete to rozoznať podľa tých banánov, ktoré sú už také, akože si idú svoj život. A teraz, trošku vážnejšia téma. Ktorý z týchto operátorov dronov je podľa vás skutočný? A neviem úplne, ako to odhadnúť, tak skúsime s tým začať. Tento je skutočný? Tento? Nie, tento? Prečo tento nie je skutočný? Vlajka v díme sa vám nepáči? A tento posledný? Pravda je, že ani jeden.
Ale mňa presvedčil ten, čo má zavreté oči, lebo to vyzerá ako realistická fotka. Ale vidíte, umelá inteligencia má načítané aj také fotky, tam tá vlajka je taká podivná. Ako to rozoznať? Vidím, že celkom vám to išlo. Zistil som, že mladší ľudia sú vycvičenejší. Vekovka do 15 rokov, keď im to ukazujeme, tak nám dávajú 90% správne fake, že nám to vedia úplne odhaliť. Je to príliš dokonalé, vyhľadené, ostré, sumerné. Detaily ako ruky, šperky, alebo napríklad tváre v dave sem tam prezradia, ale aj to sa zlepšuje. Audio-video synchronizáciu s Pellegrini som vám ukázal, to už sa zlepšilo, takisto aj tie neprirodzené nejaké ťahy. Ale začínajú sa nám diať live deepfakey. Môj kolega sa nechal dvakrát nahajrovať, raz ako muž a raz ako žena, live deepfakeovými telefonátmi na diaľku, cez LinkedIn. Dávajte si na to, keď robíte na HR, teda global people, neviem, ako sa dneska volá tieto oddelenia, tak keď máte takýto pohovor na diaľku, tak poproste kandidáta, aby sa tak nejak akože výraznejšie pootačal, lebo umelá inteligencia je natrenovaná na tvárach dopredu. Nabok, do strán, krážom, barziak, tak to im až tak dobre nejde. Čiže toto je ešte celkom ale uvidíme, ako dlho to vydrží. Romantické podvody. To ste asi všetci už o tom počuli. Cieľia na osamelých ľudí, je to predstieraný záujem o vzťah, je to väčšinou cez sociálne siete a veľmi rýchlo, ako keby sa s vami snažia nadviazať kontakt, ale sú trpezliví, oni si peniaze nevypýtajú za deň, ani za dva. Sú schémy, ktoré to dávajú za týždeň, ale väčšinou je to na mesiace. A oni z vás nevyťahnú 300 eur, 500 eur, 800 eur, oni z vás vyťahnú 30 000, 50 000, 80 000, strašné sumy. Ľuďom zoberú niekedy celé úspory a ľudia vlastne nemajú spôsob, ako získať tie peniaze naspäť. Najčastejšie scenáre: píše vám vojak na výsadku, astronaut na vesmírnej stanici. Nevie sa dostať domov, potrebuje peniaze, aby mal na raketové palivo, alebo ja neviem. Pracovník na ropnej plošine, lebo ten je ďaleko a nevie sa k vám dostať. Zaľúbená celebrita, k tomu ešte poviem niečo viac. Alebo napríklad doktor v krízovej oblasti. To sú tie najčastejšie, ono ich je samozrejme viac. Hovoríme o tom trošku ako keby sranda, ale tí ľudia častokrát sú smutní, osamelí, je im ľúto a tá 80-ročná Japonka naozaj poslala proste 6 000 eur niekomu, o kom si myslela, že je na tej vesmírnej stanici. Čiže tých podvodov je naozaj ako keby tak veľa a tak sú dobrí v tom sociálnom inžinierstve, že sa im to darí. A hovoril som o celebritách. Brad Pitt, falošný. Tam dokonca neviem, či neboli tie sumy, že 130 000 poslala francúzska. Verila, že je proste skutočný, posielal fotky s jeho mamou v nemocnici, kde potom chodil zachraňovať. Jednoducho vyzeralo to veľmi, veľmi dobre, veľmi uveriteľne a práve to, že budujú ten kontakt s vami, blízky vzťah, tak vy im na konci uveríte. A teda This is not Keanu, to je dokonca názov knihy. Pretože bolo tak veľa podvodov, kde sa vydávali za Keanu Reevesa, že museli napísať knihu, aby vedeli tí ľudia, že toto naozaj nie je pravda. Ako to rozoznať? Je to čisto na diaľku, majú finančnú požiadavku v nejakom bode, dokonale sa zhodujú s vašimi hobby a tým, čo chcete robiť, dávajú vám podozrivé inštrukcie. Blízkosť, vzdialenosť je podľa mňa veľmi dobrá ukážka. Oni sú akurát dosť ďaleko, aby ste sa nemohli osobne stretnúť, ale dosť blízko na to, aby to bolo z vášho regiónu, aby ste si rozumeli. Čiže nebude to človek z Ázie, ktorý vám píše, bude to najčastejšie, ISS nerátam, hej. Ale ak je to akože, bude sa vám ozývať človek, ktorý býva, neviem, v Gruzínsku, alebo je dokonca na Ukrajine a nevie sa k vám dostať, lebo nemôže vycestovať. To je super pre nich scenár, ktorý je uveriteľný, vedia to postaviť na správach, ktoré čítajú každý deň a na konci dňa vybudovať ako keby tú backstory veľmi kvalitne. A ešte samozrejme, keď už začnete posielať peniaze, tak banka toto vie veľmi dobre odhalovať a ona vám napíše. Tak ich skúste počúvať. Sextortion. To je len taká, akože z rýchlovky preletím. Už ste určite niekedy dostali taký mail. Počuli ste niekedy o Pegasuse? To je taký veľmi zložitý spyware, ktorý stojí strašne veľa peňazí. No, tak ten som vám nainštaloval na počítač. Asi vaši známi nechcú vedieť o tom, čo robíte. Natočil som si vás to, čo robíte na obrazovke, na čo ste sa pozerali, čo ste si robili. A teda, keď nezaplatíte, tak to všetko rozpošlem. No a samozrejme, nevolajte políciu. Toto je niečo, čo keď vám príde do mailu, kľudne to zmažte, nestresujte sa, vôbec to není problém. Lenže niekedy sú tie veci aj vážnejšie. Niekedy naozaj to tí útočníci urobia podobne ako pri tom romantickom podvode, vydierajú a niekedy, keď trafia niekoho, kto na to nie je dostatočne zrelý alebo pripravený, tak to môže mať až tragické následky. Toto bol prípad v Británii, kde chlapec poslal holé fotky sám seba a bohužiaľ
spáchal samovraždu v najbližších hodinách. Čiže tak ho to vydesilo a presne, že nebol na to nejako mentálne pripravený v tom období. Deje sa nám bohužiaľ to, že už to aj existuje naozaj. Existujú útoky, pri ktorých pri inštalácii malvéru naozaj vám začnú takéto veci kradnúť, hľadajú fotky, ktoré by mohli byť kompromitujúce a potom vás s nimi vydierajú. Prípadne si vygenerujú nejaké deepfakeové. Keď ste celebrita, tak takých vecí môže byť celkom veľa. Myslím si, že túto herečku všetci poznáte. Myslím si, že Hermiona nemá jediné pornografické video, ale je ich plný internet. Takže keby ste hľadali, tak nie je to problém nájsť. Len teda zopakujem, tých scenárov je viacero, niektoré sú fake, ale už existujú aj naozajstné veci, kde to ide buď cez deepfake, niekto vám napríklad bývalý partner môže tie veci posielať a vydierať vás tým, alebo podobné scenáre. Scareware a iné. Scareware je v zásade len sa vás snaží vydesiť. Potrebujete nejaký update, máte vážne poškodený telefón, váš messenger je nejaký strašne zastaraný, vyzerá to ako nejaká Google update. No proste kliknite sem, dajte mi kartu alebo niečo. Je to taký veľmi jednoduchý podvod, ale môžete na to naraziť, keď idete na nejaké podozrivé stránky, kde chcete pozerať videá alebo seriály. No a toto mi poslala moja mamina. Scrollovala sociálnu sieť a vybehlo na ňu niečo takéto. A neviem, či ten zvuk pôjde. Asi nepôjde. Ono to takto cinkalo. Lenže to bolo tak strašne nahlas, že je to triaslo telefónom a ona bola presvedčená, že to je notifikácia. A že to čo je? Čo sa stalo? Tak mi volala, že mám asi pokazený telefón, že nemáš pokazený telefón, je to podvod, zavri Facebook. A v pohode. A to vlastne sme zistili, bola to celá kampaň, bolo ich niekoľko takýchto videí a všetky robili vlastne veľmi podobný postup. Čiže sa snažia vás vystrašiť, dať čo nainštalovať. O čo sa vás aj rozprávať. Toto ste možno niektorí aj dostali. Zahlasujte za moju dceru v tanečnej súťaži. Ak chcete ale teda bojovať proti podvodom, nechcete sa nechať nachytať, tak sa musíte autorizovať. Zadáte si svoje telefónne číslo, dojde vám kód, ktorý zadáte do svojho WhatsAppu. Tada, dali ste prístup k svojmu WhatsAppu cudziemu človeku. A ten cudzí človek vidí všetky vaše správy, vie si všetko stiahnuť. Dobrá správa je, keď vojdete do nastavení, dáte si link devices, viete ho vyhodiť. Lenže keď ste vystrašení, neviete, čo sa deje, tak možno vás to nenapadne. A potom posiela vašim známym takéto správy. Toto mi zase volala moja krstná pre zmenu. ClickFix. Ešte budem sa snažiť ponáhľať, už som to prešvihol. Pri ClickFixe je len dôležité vedieť, že niektoré upozornenia na webe môžu byť falošné. Môžu vás varovať, že musíte potvrdiť, že ste človek, bude to nejaký falošný error a keď na to kliknete, urobíte sami sebe zlú službu. Kliknete na to, že som robot, teda nie som robot, nechcete byť robot, a spustíte si command line, to je vlastne také rozhranie, kde si viete pustiť nejaký kód, vložíte ho tam, lebo ten modrý gombík, keď ste stlačili, ste si to nakopírovali a keď dáte enter, no tak ste si spustili škodlivý príkaz, ktorý vedie ku škodlivému kódu. Takých vecí je veľa, niekedy to vyzerá ako, že vám zhavaroval počítač, niekedy vám zhavaruje prehliadač, alebo je to nejaké potvrdenie, že ste na dobrej stránke. Ako sa chrániť v ére umelej inteligencie? Ja som vám tam viackrát veci povedal rovno pri tom konkrétnom podvode, ale pri celkovej bezpečnosti sú nejaké pravidlá. Dbajte na fyzickú bezpečnosť, čím vám niekto nepozerá cez rameno alebo niečo podobné. Zabezpečte si aj svoje pripojenie, čiže keď sa pripájate na Wi-Fi, len tak hociaká Wi-Fi nie je úplne ideál. Akože dneska už všetci máme dáta, nestojí to veľa, radšej choďte do toho, ako používať. Prípadne používajte VPN-ky. Aktualizovať všetko. Operačný systém, aplikácie, mobil, počítač, čokoľvek máte, dokonca váš router by mal byť aktualizovaný. Chránte si súkromie, to nerozdávajte svoje dáta, kade chodíte, majte silné heslá a ďalší faktor na to nahadzujte. A teda toto, čo robíte tu teraz, je veľmi dobrý krok, lebo budete poznať aktuálne hrozby, ako vyzerajú, čiže sa viete vyhnúť. Samozrejme, bezpečnostný software som spomínal. Čo vám pomôže? Myslíte ako útočníci, lebo práve oni majú nejaké postupy a keď sa viete do nich vžiť, viete odhaliť, že aha, teraz to niekto na mňa skúša. No a samozrejme už potom, keď sa dejú nejaké veci, tak si to kontrolujete, napríklad platby, tak asi vás banka upozorní. Máme toho o dosť viacej na našej stránke Bezpečne na nete, takže keby ste chceli, kľudne naskenujte, alebo môžeme to potom poriešiť tak, že sa vidíme v asset zóne a pobavíme sa o tom osobne. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme.